Nebo? Čo? Ti odjebem oko. Takže, čaute, tu je El, Roky. S Erikom sa pokúšame spraviť jedno dobré video, ale podľa ich chodiniek sú 3 po obede. Si dojebal, no poď sem ty piča. To sú svetla. Aha, bucho. Pohne sa. Teraz budeme bežať jak kurvy. Raz, dva, tri. Uvajú, aj to piči. Toto je horšie, jak roztrtkací koník. Vidíte? Áno. Hryzol si mi do nohy. Tam ideš do piči.